Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu, ktoré je zamerané na to, aby som ti ukázala, že aj doma sa dá cvičiť bez toho, aby si mala nejaké originál pomôcky. Pretože častokrát študenti na otázku, prečo necvičia viacej doma, povedia, že nemáme pomôcky. A tak ti dnes ukážem, že v každej jednej miestnosti, ktorú doma máš, nájdeš minimálne jeden kus nábytku, alebo časť izby, stenu, ktorú môžeš využiť na cvičenie jogy. Začneme kuchyňou a začneme pracovnou doskou. Jednou z možností, ako využiť pracovnú plochu, je pozícia polovičná uttanasana, kedy máš nohy tak ďaleko od skríň, aby si ich mala kolmo do zeme. A ruky jednoducho položíš na vrch pracovnej plochy a naťahuješ bočné strany trupu. Ďalší spôsob, ako je možné využiť pracovnú plochu, je to, že sa opäť postavíš, aby stojná noha bola kolmo do zeme a dáš druhú nohu hore. Alebo môžeš ísť dokonca do boku. A môžeš robiť rôzne variácie s rukami, ruky hore. Podobný účel, ako nám ponúkla teraz pracovná doska, nám poskytne aj napríklad parapetná doska na okne, ak je takáto vysoká, alebo ak je to veľmi vysoké, môžete využiť bežný jedálenský stôl. Takýto znížený parapet môžeme využiť napríklad pri pozícii Baddha Konasana, kde sa môžeme hrať napríklad vzdialenosťou od toho podloženia. Vieme prsty, vám ukážem možno detailnejšie, vieme prsty založiť tak, že vlastne len záprstia sú na stene a zvyšok chodidla sa dotýka. A môžeme sa hrať so vzdialenosťou, prisúvať sa bližšie, ďalej. Parapet nám môže slúžiť na to, aby sme vedeli vyťahovať bočné strany trupu, pracovať s nohami. Takisto môžeme využiť parapet napríklad na variáciu Adho Mukha Svanasana, kedy máme ruky takto vyššie a pracujeme s rukami, s nohami. O využití aj bežnej jedálenskej stoličky nie je žiadnych pochýb. Stoličky sa využívajú veľmi často pri cvičení jogy, používajú sa napríklad pri predklonoch, keď máme hlavu podloženú vyššie, alebo používame pri Salamba Sarvangasane alebo sviečke, kde vlastne nám slúži stolička ako opora. Stoličku môžeme použiť aj pri predklonoch v prípade, ak máte napríklad skrátené hamstringy alebo máte problémy s krížami. Môžete si jednoducho sadnúť na okraj stoličky. Aby ste mali istotu, môžete si ju oprieť napríklad o stenu, aby ste mali teda nejaký vnútorný pocit bezpečia, že sa tá stolička s vami nepohne. Nohy vystriete. Vyskúšajte si, aký máte pocit, keď sedíte napríklad priamo na zemi, alebo keď sedíte na 3-4 dekách, alebo keď sedíte na stoličke. Aký je rozdiel v tom, ako viete vojsť do pozície, ako viete vojsť do predklonu. Takže pozrieme sa napríklad na pozíciu Paschimottanasana. Radšej si pridržte stoličku, aby ste nespadli, vytiahnete bočné strany trupu, vyťahujete nohy a potom jednoducho prechytíte bočné strany chodidla a idete do predklonu. Skvelou pomôckou pri cvičení jogy sú aj laná, ktoré sú umiestnené priamo na stene
Predpokladám, že asi väčšina z vás takéto lana doma nemá, ale čo určite máte, sú dvere. Potrebujete jedny dvere a jeden pásik. A v podstate také lano si môžete vytvoriť tak, že založíte pásik o kľúčku. Dbajte na to, aby ten pásik bol dostatočne pevný. Ak máte s práckou, tak vás to udrží. Ak si budete uväzovať úzol, ubezpečte sa, aby ten úzol bol pevný, aby ste náhodou nespadli. A potom si jednoducho vleziete do pásika a prejdete do Adho Mukha Svanasana. Dvere v podstate idú v línii so stredom vášho tela. Pásik musí byť napätý, to znamená, musíte si odkráčať toľko, aby ste ten pásik mali úplne napätý a posúva vám, ten pásik vám pomáha posúvať celú panvu boky smerom dozadu. Tým pádom vy sa môžete do pásika úplne vyvesiť, odľahčíte tým zápestia, viete natiahnuť bočné strany trupu. A pomaličky zidete dole. Takáto variácia Adho Mukha Svanasana alebo pes tvárou dole je výborná napríklad, keď máte menštruáciu, tu si ešte podkladáte hlavu, napríklad bolstrom, keď vás bolia zápestia, keď vás bolia lakte. To znamená, ten pásik odoberie tú váhu z rúk, prenášajú vlastne dozadu a tým pádom môžete cvičiť psa bez toho, aby ste si spôsobovali nejakú bolesť. Takisto je veľmi dobrá napríklad, keď máte problémy s kolenami. Teraz sa poďme pozrieť už ďalej na ďalšie pomôcky, ktoré viete nájsť určite aj vy doma. Ďalšou skvelou pomôckou, ktorú určite každý z vás doma má, je gauč, ktorý môžeme použiť napríklad pri pozícii Dvipada Viparita Dandasana s oporou, kedy máte vlastne podložený celý trup, celý chrbát, celé nohy. Hlavu máte podloženú na dekách, treba si to vyskúšať. To podloženie musí byť tak vysoké, aby sa vám neskracoval krk. To znamená, že toho podloženia sa dotýka len zadná časť hlavy, respektíve takmer až k vrchu, ku temenu hlavy a ten krk je predĺžený. Takže teraz sa poďme pozrieť na to, ako sa do takejto pozície s oporou dostaneme. Láhnite si tak, aby koniec toho gauča vám kopíroval miesto, kde vám končia lopatky. S pokrčenými nohami sa vlastne posuniete. Vystriete nohy a položíte hlavu na to podloženie. Ak máte gauč, kde máte nožičky, to znamená, viete tie ruky vložiť aj pod gauč, vyskúšajte si aj takúto variáciu. Ak máte plný gauč, jednoducho vlastne chyťte takto okraj gauča, ramena posúvajte od uší, lopatky dávajte dovnútra do hrudníka, tie vnútorné časti lopatiek idú ku stredu chrbtice, aby sa vám zdvíhala hrudná kosť smerom hore. Ak máte gauč taký dlhý, že sa vám aj chodidlá dotýkajú tej zadnej strany, je to úplne skvelé, pretože máte takto podložené celé telo. Potom pomaličky vyjdete z pozície tak, že sa jednoducho zošuchnete. A cez pravý bok sa posadíte. Ďalšou možnosťou, ako využiť gauč, respektíve takéto vysoké podloženie, je možno už pre tých pokročilejších, kedy môžeme využiť gauč napríklad na podloženie nôh v pozícii Urdhva Dhanurasana
alebo ako ľudovo nazývame aj mostík. Poďme si to ukázať. Ľahnite si. Nohy sú pokrčené, ruky si dáte na podložku a môžete sa zdvihnúť, hrať sa, zdvíhate päty hore, päty dole, vyťahujete bočné strany trochu a potom pomaličky zase zídete dole. Túto druhú pozíciu určite necvičte, ak ste začínajúci, ak ste predtým nerobili mostík, je potrebné mať trošku prax, aby ste si neublížili. Teraz sa presunieme do predsiene, kde každý z vás má určite asi nejaký typ sedenia, kde sa obúvate. Toto sedenie môžeme využiť na oporu v rôznych napríklad obrátených pozíciách alebo v záklonoch. Teraz si ukážeme pozíciu Setubandha Sarvangasana s oporou nôh. Čo budete potrebovať? Budete potrebovať buď 4 takéto plastové bloky, alebo budete potrebovať nejaké 4 deky. Pripravíme si podloženie podobné ako keď robíme sviečku, ako keď robíme Salamba Sarvangasana. To znamená, dáte si tie bloky vedľa seba, aby ste mali oporu pod chrbtom. Medzi jednotlivými blokmi si urobte možno centimetrovú medzeru, kadiaľ pôjde stred chrbtice. Na to si uložíte deku. Ak máte problémy s ramenami, ak máte problémy s krčnou chrbticou, určite to podloženie si dajte vyššie. Potom si dáme jednu deku pod hlavu. A pripravíme si pásik, ktorý je na šírku ramenných kĺbov. Ten pásik si dajte na ruku a cez pravý bok si láhnete na to podloženie. Nohy si vyložíte hore, vytiahnete krk a na tom podložení musíte byť tak, aby ste mali od okraja podloženia ešte aspoň 3 cm, respektíve vzdialenosť na 3 prsty. To znamená, keď sa zdvihnete hore a prenesiete váhu na vrcholky ramien, aby ste sa nesklzli z toho podloženia. Teraz zatlačíte nad lakťami do podloženia, nadvihnete panvu, prenesiete váhu na vrcholky ramien, založíte pásik nad lakte, ešte raz zatlačíte. Tie nohy sú tak, že chodidlá sú kolmo na tom podložení a končeky prstov, respektíve tie prsty sú na stene, záprstia sú na stene. Teraz dáte ruky čo najbližšie ku lopatkám, zatlačíte do podloženia nohami. To znamená, chodidlá idú do toho podloženia, posúvate hrudnú kosť smerom hore, kosť krížovú smerom za kolenami a kolena oddialujete od steny. Setubandha Sarvangasana s oporou. Dôležité je, že v týchto pozíciách, ako je Salamba Sarvangasana, Setubandha, nikdy netočíte hlavou, vždy pozeráte priamo pred seba hore. A potom pomaličky zídete dole, dáte si dole pásik, položíte sa a cez pravý bok sa posadíte. A ešte sa môžeme pozrieť na to, ako využiť napríklad roh steny pri cvičení pozície vlahu, pozície Supta Padangusthasana, ak máte napríklad problémy s krížami. Budete potrebovať na podloženie zo začiatku, ak máte nejaké problémy, plastové bloky,
ktoré si podložíte tak, aby bolo podložené koleno a aby bolo podložené chodidlo. A pripravíte si aj jeden pásik. Láhnite si tak, aby sedacia kosť nohy, ktorá ide hore, aby sa dotýkala tej steny. Založíte pásik, vyťahnete nohu hore. Ak už po čase sa vaše napríklad problémy s krížami zlepšia, môžete pomaličky vystrieť aj nohu. Ale tak, že máte podložené aj stehno, podložené vnútorné koleno, podložené chodidlo. A cvičíte. Supta Padang Usthasana 1. Je to jednoduchšia variácia, ako keď cvičíte priamo v priestore. A vlastne cieľom je rotovať na tejto vystretej nohe spodnej vnútorné stehno dovnútra. Vyťahovať vnútornú petu a pritláčať celú tú nohu do toho podloženia. A na nohe, ktorá je hore, opäť vyťahujeme vnútornú petu, vťahujeme maličkovú hranu naspäť do bedra, kolenné jablčko ide k pánve. Vlastne cieľom je pritiahnuť, pritlačiť celú zadnú stranu nohy čo najbližšie k stene. A cez pravý bok sa posadíte. Takže to bolo len niekoľko spôsobov, ako môžeme využiť nábytok, ktorý máme bežne doma pri cvičení jogy. Ak vás napadnú aj nejaké iné spôsoby, kľudne mi napíšte, pošlite mi fotky a nejakú súťaž o čo najinšpiratívnejšie využitie domáceho nábytku alebo aj nábytku kdekoľvek vonku, ktorý máte k dispozícii pri cvičení jogy. Ďakujem vám za pozornosť, teším sa na vás aj na budúce a nezabudnite, cvičte, skúšajte a objavujte. Namaste.